Mali by sa teda či už športové poukazy alebo voľnočasové poukazy dostať do programového vyhlásenia vlády Slovenskej republiky? Skúste tak, že áno, nie, môžeme ísť zase kolečko Peťo Dedík. Určite áno, ja by som len v krátkosti zareagoval na kolegov v tom duchu, že samozrejme v tomto roku ja si neviem predstaviť, že by tento štát dokázal toto rozbehnúť a bude sa musieť venovať gro finančných prostriedkov na sanáciu alebo kompenzáciu tých strát, ktoré táto situácia dnes vlastne spôsobí. Takže, ale výhľadovo myslím si, že bude to veľká priorita a na mnohých fórach sme diskutovali o tom, že či naozaj hneď z fleku treba obsiahnuť všetky vekové kategórie alebo sa vytvorí nejaký pilotný projekt, kde sa vyčlenia 4 ročníky a na tých sa odskúša fungovanie týchto poukazov, či už voľnočasových alebo športových. Takže určite do budúcna to vidím ako jednu z dôležitých vecí. OK. Martin Kohút? Ja si myslím, že je to nástroj na podporu, ale musí to byť zvládnuté aj procesne a myslím si, že tak ako je veľmi veľa nedostatkov teraz v tom, nie v tom, že informačný systém športu technologicky nebeží, ale nebeží procesne. Čiže tam je veľmi veľa nedostatkov toho, že ale asi sa k tomu dostaneme takisto, čo sa týka celkovo reálne procesu toho, akým spôsobom beží vlastne rozdeľovanie peňazí v športe, tak je potrebné veľmi dobre zvládnuť to, aby skutočne boli cielene venované tie. A teraz poviem, nie voľnočasové, ale športové, lebo asi by som ocenil oproti tomu programu, ktorý som si SAS prečítal, že sú to voľnočasové poukazy a nie športové, venované na šport, ale vlastne na všetko ostatné. Čiže to je jeden rozdiel v tom, čo sa športové obec, o čom diskutovala dlhé roky, tak teraz vlastne trošku je tam zmena a možno aj priestor na vydiskutovanie, že ako to bude vidieť pán štátny tajomník, že vlastne čo sa bude presadzovať na ministerstve školstva. Takže myslím si, že áno, je to dobrý nástroj, ale pripájam sa k Petrovi Dedíkovi, že to bude veľký problém spustiť tento rok. A ak sa to bude spúšťať, tak to musí byť veľmi dobre pripravené, aby to skutočne bolo cielené a adresné a aby to prinieslo to, čo od toho očakávame. Super, ďakujem. Jozef, prosím stručne, voľnočasové poukazy do programového vyhlásenia áno, nie. V rámci sanácie všetkých finančných strát, ktoré utrpíme v slovenskom športe, celkom určite áno. Super, ďakujem. A tá istá otázka teda je pre Petra. Takisto sa pridám ku kolegom voľnočasové alebo aj športové, ak ich budeme špecifikovať, tak to poukazy áno. Dobre pripravené, tiež som trošku skeptický, čo sa týka tohto roku finančných prostriedkov, ale jednoznačne poukazy áno. Super, ďakujem krásne.